Čím? Už to točí? Aha, niečo sa tam, peda. To sú veci. Break, niečo pekné povedzte a budete na videu. Brno! Ej, počkajte všetci tuto, bolo tu Brno, poď Brno. Daj lokátor presne a ešte raz tú volačku severne od Brna som pobral, že si, poď. Takže Jozef Neruda 89 GG a ešte volačku poprosím. Rag Neratovice? Neviem na to. Pavel, posledné. Jaj, Rudo, hej, Rag Neratovice. Drak? Asi drak? Drak? Trafil som, uhádol som. Trafili sme, Drak Neratovice, dobre. Takže 8-9, Gustav, áno? Čo je, dosť slabo ťa je počuť. Dobre, ešte report, Santiago 1, rádio 1,5. Dá sa, no. Ledva počuť, ale dobre, no. Ideme pozrieť vzdialenosť. My sme Jozef Neruda 88, Ludvík Dušan. Dušan. Alebo Ludvík Dávid. 88, Ludvík Dávid. Rakúsko sme pri Heinburgu, Rakúsko-Heinburg. 10 km od Bratislavy. No? Dobre, díky. Ďaká za spojenie, 7-3, čau. Začal nejaké L Neratovice. Dobre, daj to tam. 8-9 GG. Ten kokot tu je na dvojke. Na dvocine. Zasta to stojka, to je na dvocine, už to premiestnil. Na čo svietime? Aby nás lepšie videli ste. Ja som chcel, že toto, víš. Ale to je úplne zle. Daj 8-9 GG. Počkaj. No, vypneme nahrávanie a potom znova začneme nahrávať. Dobre.